Priatelia, tabula v takejto konštrukcii železnej. Tu je spevnená plocha. Takáto plocha spevnená. Môžete vidieť. Tu je takýto kruh. Sú tu lavičky takéto, alebo takáto 1,5 kruhová lavička. Drevo a kov. Tu je nejaký kameň, neviem, pieskovec alebo niečo takého. Monument k vzniku Československej republiky. A tu máme takéto kamenné schodisko. A tu je na sťahovacích páskach takto nedôstojne tabula medzi stromami, ktorá nám teda hovorí o názve projektu, z akých to je zdrojov, aké sú tu náklady. Máme tu náklady 35 259 eur aj 59 centov. Toto dielo stálo 35 300 eur približne, takže urobte si vlastný názor, ako efektívne sa míňajú naše peniaze a ako sa plýtva s nimi, pretože toto dielo podľa mňa nie je hodno toľko peňazí. Chcem sa opýtať partnerov projektu Interreg Slovenská republika, Česká republika, Európska únia, Fond regionálneho rozvoja a Žilinského samosprávneho kraja, čo si myslia o tom, že takéto jednoduché dielo stálo 35 259 eur aj 59 centov. Nech sa k tomu vyjadria.